Ja už som si síce lopatu do auta na sneh kúpil, toto je ale verzia od Miltrku, ktorú nám poslali chalani z Army originálu. Čo je na nej pekné, čo sa mi na nej páči, musím hneď začať s obalom, lebo naozaj ten obal je šikovný, praktický, moja v krabici naozaj lieta. Tu je pútko na uchytenie, ak máte niečo v aute, s čím to bude korešpondovať. Lopatka sa skladá z takých troch častí, v podstate všetky sú pekne krásne uložené vo vnútri. Samotná tá lopata je oranžová, čo je zaujímavé. Nechcem toto házať po zemi, lebo všade je naozaj veľa blata. Ja som sa rozhodol na poslednú chvíľu ísť robiť nejaké videá vonku a zistil som, že až také krásne počasie vo nie je, ako som si predstavoval. Tri diely jednoducho sa zasúvajú do seba, ako som práve zistil, treba ich ale stlačať z oboch strán, na čo mám trošku málo rúk, ale tie diely jednotlivé do seba slušne zapadnú. Neviem, či je to vidno, asi pokúšam to spraviť tak, aby to vidno naozaj bolo, aby ste si mohli utvoriť nejaký obraz. Pekne to do seba zapadne. Tečková ručka, takisto veľmi praktická záležitosť na odhadzovanie snehu. Takže ak sa niekde zahrabete s autom, potrebujete mu trošku pomôcť, prípadne ako núdzové riešenie niekde na chate, určite tá lopatka poslúži. Takže asi toľko, Miltek lopata na sneh. Ďakujem.